V Michalovciach pilotne testujeme technologickú novinku, ktorou sa zvýši bezpečnosť v meste. Pre Michalovčanov bude k dispozícii zdarma už onedlho. Informačná kancelária mesta pracuje počas leta v rozšírenom režime. K dispozícii je vtedy prevažne pre turistov. Film Kavej odpremierovali najprv na východe Slovenska. Na jeho tvorbe sa podieľali aj viacerí Michalovčania. Nedávno sme vám predstavili detektory zvuku, ktoré v Michalovciach testuje súkromná zahraničná spoločnosť. Rovnako prvým mestom na Slovensku by mohli byť Michalovce, kde tunajšia IT firma Cipronia vyvinula úplne novú aplikáciu. Po jej stiahnutí do mobilu tlačidlom SOS viete okamžite a diskrétne odoslať signál na mestskú políciu. Pokiaľ nastane nejaká kritická situácia, čo sa bežne akože stáva, že niekedy v noci môže niekto ísť z práce a má nejaký problém, vidí, že ide nejaká osoba, ktorá sa správa podozrivo, tak pomocou tejto aplikácie viem vyvolať SOS tlačítko a viem vlastne poslať signál mestskej polícii, ktorá mi príde na pomoc. Bude mať potom ešte opodstatnenie volať na známe číslo tiesňovej linky? Táto aplikácia nenahrádza volanie na tieto linky, pretože keď som v bezpečí, tak je lepšie zavolať linku 158 a vysvetliť, vidím niečo sa deje a príďte na pomoc. Ale pokiaľ sa to týka mňa, že napríklad niekto mňa nasleduje, ohrozuje na živote alebo vyberám peniaze z bankomatu a viem, že niekto sa blíži a chce zobrať moje peniaze, vtedy nemám čas vytáčať 158 a vysvetľovať, čo sa deje, ako sa volám, tak v tej chvíli možno ostáva čas na to, tých pár sekúnd, aby som tú aplikáciu aktivoval a tým pádom upozornil mestskú políciu, ktorá by mi prišla na pomoc. Aplikácia bude pre Michalovčanov zadarmo. Potrebné však bude zdieľať v nej aspoň základné údaje o sebe a samozrejme telefónne číslo. Je možné aj dať dodatočné informácie, nejaké ďalšie, a tým pádom by sa aplikácia dala využiť aj ako napríklad na upozornenie nejakú formu domáceho násilia. Tým, že sme Michalovčania, tak vlastne spolupracujeme s mestom a je to pilotný projekt, kde by sme to chceli spustiť. Ako ste videli, poriadne to treba otestovať. A v Michalovciach to bude prvé mesto, ktoré poskytne túto aplikáciu svojim obyvateľom. Zvyšuje to naozaj taký pocit bezpečnosti a dnes sme mali možnosť ju vyskúšať, tak naozaj mi dáva nádej, že tie Michalovce budú odteraz aj bezpečnejším miestom v tom pocitovom režime. Takáto aplikácia jednoznačne bude nám napomocná, nám ako policajtom, lebo skutočne budeme vedieť, že v danej lokalite je nejaký problém. Každá jedna vec alebo aplikácia, ktorá smeruje k bezpečnosti a je pre ľudí v podstate, tak vie byť napomocná. Aplikácia Bezpečné mesto je v testovacom režime a plne funkčná by mohla byť začiatkom nového roku. Už je to 75 rokov, čo nadviazala Čínska ľudová republika diplomatické vzťahy so Slovenskou republikou ešte v rámci Československa. Pri tejto príležitosti sa realizujú rôzne medzištátne iniciatívy. Jednak na úrovni oficiálnych stretnutí štátnych predstaviteľov, ale tiež na úrovni samospráv a podnikateľských subjektov. Mesto Michalovce a región Dolný Zemplín v júli na takejto ceste v Číne reprezentoval primátor. Cieľom bolo vlastne zaprezentovať región v celej rozmanitosti, či už z pracovnej stránky, či už zo stránky toho postavenia v rámci stredovýchodnej Európy, v rámci blízkosti Ukrajiny a v rámci prichádzajúceho Volva, ktorý vlastne už čínskym Geely, čínskou firmou v podstate, a aj v rámci turistického ruchu, ktorý tu máme, s možnosťou toho, aby oni si vybrali niečo, čo ich zaujme v našom regióne a aby prípadne toto využili investíciou do turistického ruchu alebo do priemyslu v súvislosti s Volvom. Takže toto bol cieľ cesty. Dohodli sme sa na nejakých ďalších krokoch, ktoré ja budem realizovať aj s veľvyslancom Čínskej republiky na Slovensku. Základná škola Teodora Jozefa Musona má nového riaditeľa. Po odchode dlhoročnej riaditeľky Valérie Kocúrovej do dôchodku vypísalo mesto Michalovce ako zriaďovateľ tejto základnej školy výberové konanie. Úspešným v ňom bol doktor prírodných vied Robert Pirč.
školstve pracuje od roku 1998. Začínal na základnej škole v Budkovciach, neskôr bol pedagógom na gymnáziu na ulici Ľudovíta Štúra v Michalovciach. Na prvej základnej škole Teodora Jozefa Musona pracuje od roku 2021, kde bol aj zástupcom riaditeľky. Primátor Miroslav Dufinec mu tento týždeň odovzdal menovací dekret. Robert Pirč sa ujme riadiacej funkcie na 5-ročné obdobie dňom 1. augusta. Technické a záhradnícke služby mesta Michalovce majú okrem iných prác na starosti aj kosbu trávnatých porastov. Tento týždeň ste zamestnancov mohli stretnúť pri kosení trávnatých pôch na cintoríne Červenej armády, uliciach Rázusovej, Kuzmányho, Masarykovej, Salesiánov, Močarianskej a profesora Hlaváča. Keďže horúce letné dni stále pretrvávajú, kosiť sa začína už od skorých ranných hodín. Na cintoríne bola použitá väčšia kosačková technika aj menšie traktorové kosačky. Prvá kosba začala v apríli a posledná piata končí aj zberom lístia. Jeden cyklus kosenia v celom meste trvá približne 6 týždňov. V týchto dňoch je to teda už tretia kosba v tomto roku. Štvrtá etapa je udržiavacia. Pred blížiacím sa jarmokom ešte zamestnanci technických a záhradníckych služieb upravia aj mestský centrálny park študentov, ulicu Masarykovú či Sládkovičovú. Poradie kosenia jednotlivých ulíc sa mení podľa potrieb aj počasia. Informačná kancelária mesta Michalovce funguje už 18. rok, pracuje celoročne, ale v lete prevažne pre návštevníkov mesta a regiónu Dolného Zemplína. Hlavnou úlohou turistickej kancelárie je podpora, rozvoj a propagácia mesta a regiónu. Čo sa týka letnej turistickej sezóny, tak naša destinácia určite patrí k tým, ktorí vlastne ponúkajú hlavne dovolenkový pobyt pri vode a my sme tak destinácia, kde vlastne prichádza aj viac turistov práve počas letnej turistickej sezóny. Každý turista, ktorý sem príde, získa množstvo informácií o meste a regióne, o jeho aktuálnych aktivitách a atrakciách, či stálych prírodných a kultúrnych pamiatkach. Sú to podujatia v rámci Košického samosprávneho kraja, podujatia v rámci Zemplínskej Šírávy, podujatia v rámci Zemplínskeho múzea a ostatných inštitúcií, ktorí vlastne pôsobia na území mesta a na Zemplínskej Šírave. Niekedy aj my s kolegyňou dokážeme ovplyvniť daného klienta alebo návštevníka, aby vlastne možno zostal v našej destinácii čo najdlhšie, pretože priamy kontakt s pracovníkmi informačnej kancelárie niekedy veľmi ovplyvní pobyt daného návštevníka v našej destinácii. Dve pracovníčky kancelárie občas pobavia aj úsmevné príhody. Našu kanceláriu navštívil pán Snínsky zo Spojených štátov amerických a takmer nám vykúpil všetky drevené turistické známky. Keď sme sa ho pýtali, prečo vlastne nakúpil také množstvo týchto turistických známok, tak sme sa dozvedeli vlastne ako keby novú informáciu o názve tohto snínskeho kameňa, keďže jeho priezvisko je Snínsky, tak nám povedal, že Snínsky kameň bol pomenovaný podľa neho a nesie túto turistickú známku ako suvenír pre svojich známych a priateľov Ameriky. Informačná kancelária úzko spolupracuje so Zemplínskou oblastnou organizáciou cestovného ruchu, z Košice Region Turizmus a regionálnym informačným bodom Košice, ktorí vlastne vyhlásili opätovnú súťaž pre rodiny s deťmi Haravara. Pred sebou mám vlastne takýto haravárnik. Je to vlastne mapka, ktorá obsahuje v rámci celého Košického samosprávneho kraja atraktivity, prírodné, kultúrne pamiatky, ktoré vlastne majú navštíviť deti so svojimi rodičmi. A je to výzva hlavne pre rodičov, aby deti boli možno už od malička takí lokál patrioti, aby poznali to svoje mesto, ten svoj región. Kancelária sa len niekoľko rokov nachádza v novo zrekonštruovaných priestoroch historického objektu Zlatý bík. Informačná kancelária mesta Michalovce je denne otvorená od 8 hodiny do 18 a v sobotu do 14 hodiny. Informačná kancelária je prepojená s mestskou galériou, kde sú prezentované pravidelné výstavy. Každú z nich od 1. júla návštevníkom priblíži odborná pracovníčka galérie a mestského kultúrneho strediska Ivana Mochorovská.
Galéria Zlatý bík je otvorená v lete počas pracovných dní s výnimkou obedňajšej pauzy od 8. do 18. hodiny, v sobotu od 8. do 14. Od 1. augusta si cestujúci v regionálnych autobusoch v Prešovskom a Košickom kraji nebudú musieť kupovať lístky pri každom nástupe. Pribudnú predplatné a prestupné cestovné lístky. Zavádza sa totiž zónová tarifa. Cestujúci si môžu kúpiť časové predplatné lístky, aké napríklad poznajú z mestskej dopravy, ako mesačníky, štvrťročné, polročné alebo ročné lístky. Kúpiť si ich môžu v zákazníckom centre na stanici alebo cez e-shop. S časovými predplatnými lístkami si cestujúci nebudú kupovať lístok pri každom nástupe, vodičovi len oznámia cieľ cesty, prípadne aj typ zľavy a priložia dopravnú kartu k čítačke bez tlače papierového lístka. Tento systém výrazne zrýchli regionálnu dopravu. Dopravné karty, ktoré sú platné v súčasnosti vrátane preukazu ISIC, zostávajú v platnosti a sú použiteľné u všetkých dopravcov na východnom Slovensku. Mesačné, štvrťročné, polročné a ročné predplatné lístky umožnia neobmedzené cestovanie vo vybraných zónach alebo na celom východnom Slovensku počas ich platnosti. Benefitom je prestupný lístok na dva spoje. Ak bude niekto cestovať napríklad z Bardejova do Košíc s prestupom v Prešove a kúpi si lístky zvlášť na každý spoj v hotovosti, zaplatí spolu 6,50. S prestupným lístkom cez dopravnú kartu ho však táto cesta vyjde len na 4 eurá. Keďže nosičom predplatných lístkov bude výhradne dopravná karta, kraje odporúčajú cestujúcim, aby si ju čo najskôr vybavili. Pre cestujúcich, ktorí si aj naďalej budú kupovať jednorazové, neprestupné lístky, cenu cestovného podľa tarifných zón automaticky určí palubný počítač. Vyše 2000 návštevníkov amfiteátra na Šírave si nenechalo ujsť premiéru filmu Kavej, odohrávajúceho sa na východe Slovenska. Uvedenie filmu moderoval herec a stand-up komik Juraj Tabaček. Predstavil hlavných účinkujúcich vo filme aj tých, ktorí stoja za jeho realizáciou. Jedným z nich je aj Michalovčan Martin Frimer. To je náš stanom tretí film, čiže robil som na troch filmoch, tak takto, na tejto pozícii, ale v princípe robím túto prácu asi 14 rokov, robil som predtým marketing a s Danom sme robili na jednom projekte a sadli sme si veľmi. A potom ma oslovil, či mu nepomôžem po tej obchodno-marketingovej stránke s filmom o Palovi Dimitrovi. Vznikol internetový seriál, od tej myšlienky urobiť film až po dnes je asi možno 5 rokov. Bol som pri úplných začiatkoch toho nápadu, že robiť seriál Kavy. Lukáš Zedníkovič, Anička Rakov, Janka Kovalčíková a ja. Babi mali veľmi dobrú scenarisko, začali písať tie skeče, tie krátke seriály a zrazu sa to nabaľovalo, bol to veľmi úspešný seriál a tá scenaristka, ktorá robila na seriáloch, na všetkých scenároch, prišla s nápadom, že má krásny príbeh, dlhý, ale na film. Som sa strašne tešil a to už bolo odsúdené na, nehovorím, že úspech, ale na realizáciu a tuto na východe zrovna. Režisér bol jasný a ja som mu nechal voľnú ruku v tom. Ja som mal jednu jedinú podmienku a to bolo to, že musia to byť všetci východňari v tom filme, aby to nebolo falošné, lebo ja keby som rozprával po východňarsky, tak to je podľa mňa, že falošné. Oni spoločne s režisérom to, jak keby obsadili a ja som do toho moc nezasahoval. Režiroval som ich veľmi dobre, lebo sme mali skvelý scenár, skvelých hercov a skvelý štáb a vtedy je to práca, ale je to aj radosť. Čiže všetci sme si to na tom placi užili a mali sme celý čas pocit, že robíme veľmi dobrý film a s radosťou musím už teraz konštatovať, že tá reakcia divákov je presne taká, ako sme dúfali, že bude. Bola to náročná práca, lebo času nebolo veľa a museli sme naozaj makať. Ten film je dlhý a mali sme obmedzený počet natáčacích dní. To znamená, že veľa priestoru na nejakú zábavu nebolo. Museli sme makať. Celý štáb musel byť veľmi profesionálny, ale napriek tomu sme sa snažili vytvoriť hercom také prostredie, aby sa cítili pred tou kamerou dobre. Aké mali tvorcovia dojmy, keď výsledok videli poprvýkrát na plátne? Veľmi dobré. Na Slovensku máme veľa filmárov a veľa filmov aj vznikne, čomu ja sa veľmi teším, ale málo je filmov takéhoto typu, ktoré vás tak pohľadia na duši a sú také fakt, že o nás, o Slovákoch a robia tak, destilujú takéto príjemné z nás, to dobré z nás, nie to také to, čo vedia všetci, že máme negatívne vlastnosti, ale naopak, tuto vidíme samých seba v zrkadle v takom tom nepokrivenom, ale v dobrom. Je to fantastický pocit to vidieť na takom plátne, ale hlavne, čo
strašne úžasný pocit to vidieť s ľuďmi konečne, že vlastne sa smejú na miesta, kde som dúfal, že sa budú smiať, a že sa smejú aj na miesta, kde ma ani nenapadlo, že by sa mali smiať. A obzvlášť tu na východe je to tak, že mám pocit, že sa smejú tí ľudia od začiatku do konca, a to je pocit, že wow, že no, to je radosť. Vlastne musíte sa stále utvrdzovať, že je to to, čo ste chceli natočiť, a keď vás to dokáže ešte napriek tomu potoľkýkrát dojať na konci, tak je to dobré. Je to tá správna emócia, ktorú chcem mať. Film Kavej je o láske, priateľstve a rodine. Herečkami sú rodené Prešovčanky Anna Jaka Brakovská v úlohe Kláry a Janka Kovalčíková v úlohe Veroniky. Vo filme sa odohrajú 3 svadby a 1 pohreb. Stretli sme sa skvelý štáb, čiže dojmy sú skvelé a ja pevne verím, že atmosféra z natáčania sa pretaví aj na plátno a že diváci z toho budú mať minimálne takú radosť, akú sme mali my pri natáčaní. My sme sa hlavne snažili, aby to nebolo čisto v dialekte, aby ľudia aj po celom Slovensku tomu rozumeli, takže sa snažíme nerozprávať ako keby nárečím. Prvá scéna je taká, že človek musí spozornieť, ale zvyšné sme tam vsunuli vlastne východniarský prízvuk a mne super, no konečne som sa mohla verbálne, jak sa hovorí, uvoľniť. Hrám tam speváka, starnúceho speváka, ktorý samozrejme nechce byť starý a sa snaží o všetko možné, aby si zachoval nejak tú mladosť a tak. Takže vlastne takého starnúceho speváka, v podstate sám seba. Mne sa hralo veľmi dobre, však ja som sám východňar, takže to bolo fajn. Ja tam ale nemusím nič východňarské rozprávať, lebo zase až tak echt dobre východňarské neviem. Hralo sa mi výborne, lebo však to sú herečky, renovované herečky, výborné. A tým papula chodila do tá východňarská, takže to je proste fantastické. Oni to všetko za nás vyhrali. Herečka Lenka Barlíková-Spišáková si vo filme zahrala svokru, matku a manželku Kláru Priputanovú staršiu. Všetky scény, ktoré tam mám, sú moje obľúbené, lebo som si na nich zgustla. Som rodená Košičanka, dokonca moji rodičia pochádzajú od Cigelky, teda z Cigelky, od Bardejova, ja som v podstate Rusinka, takže bolo mi to veľmi blízke a bola to taká radosť pustiť si ústa na špacír. Jednu z neviest, Marienku, hrala Michalovčanka Lídia Ondrušová. Hral sa mi úžasne, pretože môjho budúceho manžela, nastávajúceho, hral Tomáš Grega, s ktorým sa poznáme roky. Takisto som tam stretla kopec kamarátov, či už z vysokej školy, alebo ešte aj priamo z Michaloviec. Čiže myslím si, že sme boli taká skvelá srdečná partia. Navyše sa to točilo v Prešove, čiže som si zašla aj domov do Michaloviec, keď som mala jeden deň voľná. Ja som veľmi šťastná, že som mohla byť v tomto projekte. Ústrednú skladbu filmu Život nás má rád nahrala a naspievala ďalšia východnierka, Prešovčanka Katarína Knechtová. Zložila som ju ja a oslovila ma produkcia, teda, že či by som bola ochotná to zastrašiť ako východnierka, tak som sa samozrejme potešila, lebo jednak som sa potešila, že vzniká nejaký film z tohto regiónu a že tam uvidím všetkých svojich kamarátov a pomaly tam asi nie je nikto, koho by som nepoznala. Keď to správne navnímam a sadne mi to, tak sa vždy z toho veľmi teším. Ja si myslím, že sa to podarilo hlavne vlastne aj tú myšlienku zachytiť, ale zároveň aj tú energiu z toho filmu, že tá pieseň s tým filmom tak idú ruka v ruke, čiže z toho sa teším. Život nás má kapely Komajota pozval na Festival nádeje, ktorý sa uskutoční 27.7.2024 v Amfiteátre Hatalov. Tešíme sa na vás. Ahoj. Festival nádeje so začiatkom o 13.00, kde nás modlitbami ruženca povedú rytieri nepoškvrnenej. O 14.00 nás čaká Sveta Omša, slúži otec biskup František Trstenský. O program sa postarajú Komajota, Dominika Gurbaľová, Peter Milenky and Band, skupina GPS a ďalší. Areály festivalu nájdete aj workshopy pre deti a mládež, službu ucha či stánky s občerstvením.
27. júla Amfiteáter Hatalov. Na kultúru bohaté je leto v Michalovciach a blízkom okolí. Kultúrne leto v parku Kerta každú nedeľu o 16. ponúka vždy niečo pre každého. Najbližšie 28. júla tu pre deti zahrá divadlo Portál, rozprávku Janko Hraško. Večernú prehliadku kaštieľa aj so zaujímavým výkladom historikov Zemplínskeho múzea môžete absolvovať v nedeľu 28. júla o 19. 19.30 a 20.30. Počas celého júla si v Malej galérii Mestského kultúrneho strediska môžete prísť pozrieť autorskú výstavu Dušana Ivanča. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického pripravila počas júla výstavu prác žiakov základnej umeleckej školy. Ich letné pohľadenie si pozrite do konca júla. Rovnako do konca mesiaca je v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra na Gorkého ulici autorská výstava Jarmily Bobákovej Maľované nielen štetcom, alebo môžete navštíviť Múzeum veteránov História na kolesách, ktoré sa nachádza na Partizánskej ulici číslo 23. Na Ranči Klokočina v sobotu 3. augusta bude koncertovať skvelý pianista Jozef Holý. 17. ročník Michalovského orgánu sa tento rok koná v evangelickom kostole na Masarykovej ulici. Koncerty začínajú vždy o 19. a na tom najbližšom 8. augusta zahrá organista Agoston Tóka. 2. augustový víkend budú v Michalovciach zemplínske slávnosti. Podrobný program sa práve tvorí. Sobota a nedeľa 10. a 11. augusta bude Klokočove patriť veriacim. Koná sa tu odpustová slávnosť. Začína v sobotu 10. augusta o 16. večierňou a pokračuje až do nočných hodín duchovným programom pre mladých. V nedeľu o 10. vyvrcholí odpust archierejskou svetou liturgiou slávenou vladykou Cyrilom Basilom. No a o týždeň na to, v piatok a v sobotu 16. a 17. augusta si prídu na svoje milovníci zemplínskeho jarmoku. Prezradíme, že po dlhých rokoch bude opäť v centre mesta v pešej zóne. Zraz motorkárov bude aj toto leto na Šírave. Od 15. do 18. augusta v stredisku Slnečný lúč bude mnoho sprievodného programu aj pre širokú verejnosť. Obľúbená súťaž vo varení fazuľového gulášu nielen športovcov napíše 24. augusta už svoju 15. kapitolu. Prihlásiť 5 členné družstva môžete už teraz v hostinci Milka na Športovej ulici. Do konca augusta je galéria Zlatý bík vyhradená dielam Mareka Husovského. Zemplínske múzeum pozýva na výstavu z Lego kociek, ktorá je sprístupnená v západnom krídle počas otváracích hodín. Navštíviť ju môžete do 31. augusta. Počas oboch letných mesiacov môžete navštíviť aj informačné centrum správy chránenej krajinnej oblasti Vihorlad pri Morskom oku. Centrum s prírodnou expozíciou je otvorené každý deň okrem utorka. Mesto Michalovce zastúpené primátorom informuje o obsadzovaní pracovného miesta na pozíciu samostatný odborný referent dopravy. Miestom výkonu bude Mestský úrad Michalovce. Ide o hlavný pracovný pomer. Podrobnosti nájdete na webovej stránke Mesta Michalovce.
Primátor mesta Michalovce ako štatutárny zástupca vyhlasuje výberové konanie na obsadenie pracovného miesta riaditeľ, riaditeľka základnej školy na ulici Komenského v Michalovciach. Žiadosť a doklady do výberového konania je potrebné doručiť do 9. augusta do 12. hodiny na adresu zriaďovateľa Mestského úradu odboru sociálnych vecí, školstva a športu na námestie Osloboditeľov 30 Michalovce v zalepenej obálke. Podrobnosti výberového konania nájdete na webovej stránke mesta v novinách Michalovčan a na úradnej tabuli. Predpokladaný nástup do práce je 1. október 2024. Piatok 19. júla vychádza 15. tohtoročné vydanie novín Michalovčan. Dozviete sa, prečo by malo byť v našom meste bezpečnejšie. Primátor v rubrike Pre vás s vami informuje o postupe prác na rekonštrukcii 5. základnej školy. Noviny sa vracajú k nedeľným aktivitám v parku Kerta. Kultúre je venovaná aj 4. strana, rovnako ako aj 5., kde je program v kultúre na najbližšie 2 týždne. Podrobný cestovný poriadok vláčika Veterán Expressu je na 6. strane. Je tu aj popis pracovnej pozície na referenta dopravy Mestského úradu. Primátor vyhlasuje výberové konanie na riaditeľa, riaditeľku 4. základnej školy na Komenského ulici. Na športovej strane sa dozviete o úspechu tunajšieho hokejbalového klubu aj o športovej olympiáde seniorov. Noviny Michalovčan nájdete aj na webe michalovce.sk.